Zločin už prekročil všetky hranice. Prepadnutie Hany otriaslo tímom vyšetrovateľov. Musíte to vyšetriť tak, aby ste nikto z našich nič nemal. Ale to najhoršie... V tom dome ešte niekto bol. ...na nich iba čaká. Vo veľkom gáni práve našli zavraždeného novinára. Páľa niekto zavraždil. Týme a mraz dýcha na okná. Za sklom. V útorok o 20:35 na Jojke.